aký bol váš najkrajší Silvester? Najkrajší, neznervozňovať sa, dívať sa na neoslavovať. Máte taký nejaký zážitok zo Silvestra? Neviem, ako to myslíte. Taký nezabudnutelný zážitok. Silvester, na ktorý si vždy budete pamätať. Mám. Tak povedzte. Keď som mala narodeniny. Máte narodeniny na Silvestra? Predtým som mala, ale teraz nemám. Moja dcera sa narodila na Silvestra. Je niečo, čo ťa trápi, čo sa týka mesta Žarnovica? No. Hasiči. A čo? A čo ťa na nich trápi? No, hasenie. A čo by sa dalo zlepšiť na tých hasičov? No, by sa dalo aj hasič z vody. No, málo. Čo, nemajú čo hasiť? No, keď zapali na ceste gumy, no to by hneď prišiel a ohasili. By prehasili. Nebojím sa búrky, ja som väčšinou vonku, aj keď prší. Ja celý zmoknem a mi to nevadí. A bleskov sa nebojíte? Nie. Ako sa proti tomu chránite, aby do vás neudrel blesk? Zrovna potrebujem, aby ma udrel blesk. A prečo? Si myslím, keď tie filmy pozerám, že udrel blesk do mňa, dostanem väčšiu energiu. Len aby vás udrel na správnom mieste. Ako zaručiť, aby vás udrel tam, kde má? Musel by som mať drážnik s tým železom, čo na vrchu. A na čo potrebujete energiu? Aby som podľa ktorých, čo sú zlí, mohol zmrátiť. Budem ako Superman. Ako vyvolávate blesky potom? To samé, keď hrmí, keď prší. Tak dá sa to aj nejako vyvolať, napríklad držať mobil v ruke alebo ísť pod najväčší strom? Asi ten mobil, lebo ten mi vybil práve, že? Chcela by si bývať na takomto hrade? Mhm. Čo by si tu robila? Hrala by som sa tu. A ako? S čím? S tými kozami. Chcel by si bývať na takomto hrade? Tak určite, panoval by som. A čo by si robil? Čo, ako by si trávil čas? Hral by som sa s kozami, ale taktiež s bobrom. Čo tu robíte s týmito tyčami? No tak, 2 metre nemôže ísť do toho, to neberú. Kde to neberú? Do Šrotu. Do Žarnovici, tak ja to skúšam lámať. Keby som mal pílku, tak to napilím na 2 razy. A ono to má hodnotu tohto možno nejakých 4-5 eur. No, tak nabereme veľa toho do tej káry a tá pani to odnesie sama. Vy nepomôžete? Ani bohovi. Lebo sa aj jeden chlap slúbil, že to odpíli. A vieč, tak ja to takto zoberiem, lebo nemôže to ísť také dlhé na káru. A tu vidím, že vy ste to nezlomili, ale ste to prehli iba tak a to môže byť také už? Hej, áno, áno. Len to sa ono uviaže. Tak bude to aspoň vyzerať, že je toho viac. Tak, no ešte mám vnútri tam schovaté. Dneska máte celodennú prácu, nebudete sa nudiť. Toto rýchle spravím a idem zakúriť ďalej. Čo by som si poprial? Čo by ste popriali našim divákom televízie Panoráma a všetkým ľuďom zo Žarnovice, z okolia? Čo by ste im zaželali? Panorámu. Všetko. Ja som šťastný, keď som aj cigán. Tak aj druhým želáte, nech sú šťastní, zdraví? Nech sú šťastní a zdraví. Nech im Pán Boh aj môj svätý duch pomáha. Ja sa nebojím duchom. A cigáni utekajú v noci. Keď strážem tu, no. A mám svoju hodnosť.